Súkromná stredná odborná škola Via Humana v Skalici pripravila pre žiakov posledných ročníkov až 2 dni otvorených dverí s podtitulom Valentín. Naša škola je veľmi zaujímavá odbormi, ktoré ponúka našim potenciálnym uchádzačom, či už je to odbor marketing, služby v cestovnom ruchu, poprípade poradenstvo vo výžive a jeden z najzaujímavejších a momentálne asi takých najžiadanejších odborov je to informatika a informačné systémy. No, takže túto školu som si vybral vlastne na základe svojich osobných záujmov, čo vlastne táto škola všetko má, čo také som chcel. Je tady vlastne to programovanie. Naša škola má 4 učebne informatiky, ktoré sú vybavené najnovšími výdobytkami a snažíme sa postupne všetko toto zdokonalovať a viesť tú školu tak, ako sa patrí v tom 21. storočí. A na základe čoho si sa rozhodla, že práve táto škola a nie nejaká iná? Tak páčilo sa mi, že je to súkromná škola, mám to dosť blízko. Ja rada malujem a zaujímam sa o také veci z marketingu. Takže som musela niečo aj také, keďže v marketingu môžem využiť aj ten grafický dizajn a takéto veci. Odbor marketing ma vždy zaujímal a vždy som chcel ako v živote robiť niečo v tom smere, ten obchod a v tom marketingu, manažmente a podobne. Tí, čo boli zvedaví, aj tí, ktorí ešte stále váhali, mali jedinečnú príležitosť spoznať učiteľský kolektív, preskúmať priestory školy a zúčastniť sa prezentácií. Prijímacie skúšky prebiehajú v podstate ako na ostatných školách. Pokiaľ žiaci dosiahnu v monitoroch na základnej škole zo slovenského jazyka a matematiky nad 80%, tak sú prijatí na školu bez prijímacích skúšok. V opačnom prípade v máji sa robia prijímacie skúšky u odborov informatika, marketing a služby v cestovnom ruchu sa robia prijímačky zo slovenského jazyka a matematiky a u odboru poradenstvo v výžive sa robia prijímačky z chémie a slovenského jazyka. Bez ohľadu na to, či je žiakov záujem zameraný na marketing, šport, výživu, cestovný ruch alebo informatiku, Via Humana ponúka kvalitné vzdelávanie, ktoré prispôsobuje potrebám trhu práce, snom a ambíciám mladých ľudí.